Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na základný model orbitálnej brúsky od Ryobi. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie náradia Ryobi, nájdeš ich hore v karte alebo náradie dole v popise na e-shope stallman.sk a dnes sa pozrieme na excentrickú brúsku R18 ROS s orbitálnym pohybom na dráhe 2,5 mm a maximálnymi otáčkami 22 000 so zaujímavou cenou 54 €. A poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, zberný koš pre pasívne odsávanie prachu, brožúrku o možnosti rozšírenia batériového systému o viac ako 150 druhov náradia pre dom a záhradu, 3x brúsny papier rôznej zrnitosti od 80 až po 240. No a v balení je samotná excentrická brúska. Dizajn a spracovanie excentrickej brúsky je na vynikajúcej úrovni, plasty doliehajú absolútne perfektne, sú tu pogumované prvky pre obojručné držanie stroja, ergonomicky umiestnené tlačítko pre zapnutie, bohužiaľ tu ale nie je plynulá regulácia otáčok, poháňajú uhlíkový motor s maximálnymi otáčkami až 22 000, excentrický pohyb je v dráhe 2,5 mm. Sú tu otvory pre odsávanie a je možné odsávať aj pasívne bez externého odsávania. Zberný koš má objem zhruba 2,5 deci. Suchý zips je možné vymeniť, ak sa opotrebuje, ale určite odporúčam používať prechodky, aby sa originálna podložka šetrila. Pribalené sú 3 suché zipsy od 180 až po 240. Drží tam výborne. Pozrieme sa aj na orbitálny pohyb brúsneho taniera s priemerom 125 mm. Jej hmotnosť s osadeným brúsnym papierom a zberným košom 2 Ah batériou je 1608 g. A ak sa použije 5 Ah batéria, je tu hmotnosť 1922 g, čo je stále kompaktné a výrobca uvádza pri použití 4 Ah batérie výdrž až na 40 minút, čo je výborné. Pozrieme sa aj na hlučnosť bez zaťaženia. Tá je priateľná a vibrácie na stroji cítiť iba minimálne. Začnem brúsiť mäkké smrekové drevo s rozmerom 45 x 15 cm.
Účinnosť brúsenia s 240 papierom je podľa môjho názoru výborná. Taktiež je výborné pasívne odsávanie prachu. Je vidieť, že brúska je jemne zaprášená, ale okolie a moje ruky sú takmer úplne čisté. Pozrieme sa aj do vrecúška. Myslím, že z jedného brúsenia je to vynikajúci výsledok, koľko prachu dokáže bez externého odsávania zachytiť pasívne odsávanie. Vynikajúci výsledok. Teraz na kameru vyskúšam zachytiť, koľko nečistôt ide do zberného koša. Tak snáď to bude vidieť. Na brúske sú 3 otvory, cez ktoré naťahuje prach dovnútra. Teraz vyskúšame zraziť aj hranu. Krása. Teraz vyskúšam aj silu suchého zipsu. Podľa mňa tam drží výborne. Excentrická brúska je určite vhodná aj na brúsenie železa. Myslím, že veľmi slušný výsledok. Ďalej budem brúsiť nepretržite mäkké smrekové drevo. Zhruba 5 minút, jeho hmotnosť je 758 gramov. Brúska pred začatím má hmotnosť 1926 gramov s 5 Ah batériou. Po zhruba 4,5 minútach sa pozrieme na výsledok brúsenia, kde počiatočná hmotnosť bola 758 gramov, teraz je to 745 gramov, znamená to, že 13 gramov odbrúsila mašina. No a tá mala počiatočnú hmotnosť 1926 gramov, znamená to, že hmotnosť sa zvýšila o 8 gramov, 8 gramov prachu nasala a 5 gramov je úbytok do vzduchu, takže to odsávanie pracuje pomerne efektívne. Tak a máme tu záver recenzie na orbitálnu brúsku od Ryobi, ktorá ma veľmi milo prekvapila svojou cenou, niekde okolo 70 €. Dostávate pomerne kvalitný, ale aj výkonný stroj, ktorý zvláda zaťaženie do hmotnosti 6 kg, ale aj viac. Skúšal som aj efektivitu pasívneho odsávacieho systému zberný koš,
Naplní brúska podľa môjho názoru veľmi slušne. Odmeral som počiatočný materiál pri brúsení, taktiež brúsku a zistil som, že účinnosť odsávania zberného koša dokáže byť až do 60%, za čo brúsku určite chválim, pretože s externým odsávaním by dokázala odsať o mnoho viac. No a brúske nemám absolútne čo vytknúť, jedine, že tie rozmery na výšku sú o niečo vyššie kvôli uhlíkovému motoru, ale tu musím povedať, že na druhej strane sa brúska drží mimoriadne dobre vďaka obojručnému držaniu stroja a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca s e-shopom stalman.sk páčila. Brúsku nájdeš dole v popise pod videom na e-shope stalman.sk a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!